Ste pripravení ísť? The Bluetooth device is connected successfully. Let's fucking go! Ideme do Pezinku. Ideme do Pezinku kúpiť to najhoršie, najškarečšie, ale dostupné. stále pojazdné auto. 30 som mu napísal, že tu budeme, sme ho ojebali, došli sme 15 minút skôr, aby sme sa vedeli na neho pripraviť. Chce za auto 1300 a nakoniec odídeme tak, že mu dáme 200 €, on nám dá ešte svoje boty a my odídeme s autom. No dobre, tak si ho poďme pozrieť. Je to auto, je to určite auto. Keď to obíde Slovensko, tak to už splní určite. Hej, 3 dní by to mohlo vydržať. Aha, telefón. Čím vyššie, tým viac rádio. Skúsim na rozdiel. Máš ešte nikdy nebúral, čiže to je v pohode. Nie, naposledy pred mesiacom. Toto auto nejak stálo dlhšie, alebo... Takých 12-15 rokov. Tá spojka je taká trošku, ale nebudeme to dlho používať. Aká? 25 ročná, čo ti poviem? Taká. Lebo to hučalo jak riť. Tá spojka je v kokote. Úplnom kokote, ona mala záber, že keď som ho pustila, že v úplnej piči. Ale všimol si, že ja som tam pozeral to auto? Ja keby som sa vyznal, nevyznám sa ani kokot. Vidno, kto tu najviac sa vyzná to auto. Týmto budeme jazdiť ale takto chalani potom. Vieš čo bolo red flag, že sme došli a malo úplne vypeckovanú hudbu a nedali dole, keď sme nastúpili. Neviem, výzorovo bolo dobré akože. Viem si predstaviť, že to by mohlo byť plážové auto. A keď už máme zomrieť, kurva, tak zomrieme na Pláž Boy Tour. Som myslel povedať, keď už máme zomrieť, tak zomrieme na Dejvo. Ja som najskôr myslel, že Dejvo sa volá ten typek. Šarajšanosť bola film. Crazy. Pozeráme auto číslo 2, Renault vajcovaný. RX-7. Renault RX10 7. Jak má herná stolička. Niekde to vyskočí. Za nás príliš skoro chalani. A chcel som povedať, že my sme celú cestu nepovedali si ani slovo, išli sme pol hodinu práve do Malaciega. Čo ti jebe, to je športová kostolište. reklama na velo a je tam Ajša. Tak tebe jebe. To je ono, to je ono. Ale vyzerá to dobre jak kokot. A ešte servočerpadlo vlastne. Aj to je dobré, keď má. Servočerpadlo. Máte tam nejaké miesto na hýbanie cez to cenu ešte? Strašne zlý deal sme uzatvorili. Ale dobrý, pohode. Sme to kúpili práve? Áno. No, 1200 fajn asi, ne? No, každopádne ideme vyťahnuť cash. We got the jizzo. A mali iba 10 €, tak je to v pohode. Čiže 950, ne? Ďakujeme. Ďakujeme. A ako nám som podpísal zmluvu, som otvoril kufr a všimol som si, že je troška vytopený. Ale akože je to v pohode. Musím len vysušiť kufr. Mohol Maťa práve skúsiť zatvoriť okno a to okno sa proste... To sa stavilo, že puk! A nejde nám zatvoriť. Kámo... Vyťahni ho, ťaho teraz. To sa mohlo stať, že hneď, jak sme to kúpili. Ja sa ani nevyjadrujem. Počul si jak to? Počul som to, no to proste robíš... Joho! Ja som nevedel, že nás až takto darí. Akože, chápeš? Toto máme za pol roka roboty, sme toto kúpili. Ale dobre, Fáro, nie? To je hrozné. Takže sme tu po pár dňoch, auto je stále na mieste a čakáme, ideme na prepis. Poďaj. Ja to potrebujem vybrať niečím, nemáš naberačku? Si tam vylial tak veľa toho Red Bullu? Ako plný sa tam vylial. A tam je proste cup holder a ono to nedrží nič. Do piči, už zasa. Kámo. Myslíš, že má niekde byť? Sme na mieste, že kde čakanie je vaša najobľúbenejšia činnosť, tak tu ste správne. Teraz ideme kúpiť kobercovú pásku na to okno, lebo ho potrebujeme zalepiť, aby nám nevykradli auto v noci a nepadalo nám. Tak a silikónový sprej, lebo nám niečo píska v motore a sem tam to potrebujeme asi prestreknúť, nech to nepíska. Aha, to zober jeden. Jakú chceme voňu? Zober 4. Zoberieme Jeff. Zober 4, ale to bude lebo smrdí nám auto. Jeff Magic Vanilla. Myslíš, že má rážka na to, by som si zobral hneď. Aj poď sa to! Skús tam dať prst. Nechcem moc, ale plánujem by sa to pohlo. Áno, on sa zavrie. Nerob to, lebo potom... Ma to zavrie v tom? Nie. Čo si zobral? Má niekto položené na stole. Čiže hneď to musíme otvoriť a plná ťa vytiekla do piče. No a stop, čo voda. To si odlož. Čo si spravil? Čo si spravil, ty jebo? Ťaj. Chceme si vybaviť kartičku pre invalidov? To by bolo dosť cool. Nie, že my by sme boli invalidi, ale to auto je akože. S teba spravím invalida, ak chceš.
Wow. Teraz sme všetko zmerali. Zmerali sme toto sem pôjde polep. Tu pôjdu Separ Level Graffiti. Plážoví chalani. Mám dobrú a zlú správu, ktorú chcete prvú. Zlú. Asi nestihneme spraviť polepy na auto, ale mal si chcieť najprv dobrú, lebo dobrá bola, že nám odpísali, ale zlá, že nám odpísali, že to nestihnú. Super. Yes. Nevadí, tak čo teraz, improvizujeme alebo jak to spravíme? Klasika plážoví chalani, musíme to proste vymyslieť nejako DIY, čiže poďme to skúsiť do Faxcopy. Toto sú Filipovi susedia, ktorých sme nikdy nevideli. A vždy im prehadzujeme. Nikdy neuvidia toto video. A vždy im prehadzujeme boty, je to strašná sranda. Fú, ale už to tak nesmrdí vnútri. Lebo máme otvorené okno. Čo ideme? Dôležitejšie, že ideme spraviť polepy. Hádajte, čo máme. Naše ksichty. Na nálepke. HD kvalite, na nálepku. A to, že sme to vytvorili na Instagram storke, tak to tak aj vyzerá, že to má 144p. Hľadáme farbu na kovy, chceme auto sprejovať. Toto. To je podľa mňa ona. To je jedno bedno. Táto viac určite. To je rúžová v očiach. Ukáž mi, čo máš za náklad. Jak vieš, že som sa dostal? Mám bielu, čiernu, takúto, sexuálnu, azurovú. A potom máme pre vás fixky, aby ste mohli tagovať, podpisovať sa. Dorazili sme do Off-Trendu a bereme pre vás stash dobrých cien. Vybrali sme my, tak určite budete spokojní. Hej, 100%, pozri na toto. To je nové auto, fakt. Lepidlo. Máme pre vás danky, jednotky, štvorky, essential oblečenie, fakt, že spln challenge a tieto veci sú tvoje. No a jak odvlkneme auto, ale? Kam, ale ja to nezoberiem všetko, musíš ešte ty zobrať jednu. Tak ďakujem vám za všetko. Ahoj. Neplatíme, rýchlo poďme. Daj to tam uskladním, daj. Ja viem. Počkaj, Tetris. Máme toho dosť. Keď som oprával auto, si netočil, že? Kokot. Čakáme na dodávku Red Bull. Zásielka pre plážových chalanov? Áno. To sme mali kúpiť asi, čo? Podľa mňa to naše je akože trošku lepšie. Spoiler. Sexy. Oj. Ja iba točím, hej, a vy nosíte? Jo. Cením, že nám pomáhaš. Kokot. Čo by sme mohli spraviť? Každý by sme mohli zobrať, zašejkovať to a... Pokrstiť auto? Hej, pokrstiť auto. Ja mám lepší nápad, rovno hoďme jeden Red Bull cez okno. Do okna. No, že prejebeme to okno jedno rozbité. Že rozbitejšie už nebude. Poďme tohto fešaka umyť. Ja som sa sprchal ráno, jebe ti? Čo keď spraviť také video na umývárke, že sa tam budem vykusovať, oblievať? Čo? To je dobré, to ešte nikto nespravil. To nám zateká trošku. A čo? Nikto nie je 100%. Čo ideme robiť? Polepiť auto, posprejovať auto. Anyways. To musíme znova presprejovať, neviem prečo to je biele. Lebo som tam strekal bielu. To bude asi tým. A možno aj nie. No, alebo to bude tým možno, no. Toto by mala byť farba auta, že to bude tak strašne splývať. Zhora, poď, aby si vedel. Dobre. Steady. To je akože pohode za mňa. Aspoň sedí tá farba, ne? Akože aspoň je to, že... Pre farbu slepého možno. Je to stále horšie. Čakaj, pozrieme sa tak na to z diaľky viac. Je to dosť vidieť. Toto? Držím palce. Toto mal niekto nápad, že to trafíme. Počkaj, choď trošku doprava. A akože není to úplne najhoršie, hej. My sme boli na polceste. Akože není to úplne zle. Satisfying dosť. Chalani, aké je fakt vtipné slovo? Autokár? Tam dáme. Damn. Autokár. Máme acetón, no bohužiaľ. Máš nejaký strašne silný alkohol doma? To len Víno. brácha. Víno je silný alkohol dosť. Alebo pivo možno mi sa to stalo. Dám to na sklo. Spravíme takzvané Tekárske auto. Proste pridáme tomu pár koní tomu autu. Tu máme Flash Boys. Idem na krytku na benzín napísať, že NOS 2. Dobre. Maťo sa včera naučil písať. Mato? A teraz máš piču v mene. To je... To vás neviem, že si vylepšil. A teraz to doteguje a povieme, že to nie je naše auta a dáme za rok. Zajel to vyzerá pekne na piču. A toto je ešte obťahnúť bielo, či to bude iba takto rúžové tam hore? Čiže za nami je hotové plážové auto. Myslím si, že
úplný banger. Naše očakávanie. Moja obľúbená časť je, že tu pichni, keby si náhodou nevedel, vieš, lebo veľa ľudí nevie. Ja som tiež nevedel. Spätné zrcátko. Také ako od babky. Ako z Horných Orešanov. Čiže toto je plážové auto a vidíme sa na Pláž Boys Tour. Tento víkend 19 až 21, baby. To není víkend, lebo tam je piatok. To bolo také auto z 2010 roku. Každopádne,